OK, a môžeme začať. Ahojte, vítam vás u tohto nového videa, ktoré je veľmi špeciálne, pretože je to zároveň prihláška do NYX Face Awards 2017 a do tejto súťaže som sa chcela zapojiť už minulý rok, len sa proste nedalo, lebo to nebolo pre Slovákov, ale tento rok je to aj pre Čechov, aj pre Slovákov. A netrvalo mi dlho, kým som prišla na túto vec, pretože som chcela spojiť niečo, čo strašne obľúbujem. A toto sú tie dve metódy, alebo dva typy líčení, ktoré sa mi strašne páčia, ktoré som obzerala na Instagrame veľmi často a rozhodla som sa, že vám teda ukážem tieto moje dva najobľúbenejšie typy líčení. A zároveň je to taká, teda bola to taká moja prvá skúška týchto typov líčení, takže voilà. Myslím si, že to dopadlo celkom dobre, takže sledujte naďalej a napíšte mi dole do komentárov, čo si o tom myslíte. A ideme sprejovať! To je mega ružové. OK, a môžeme začať. Začnem teda podkladovou bázou Angel Whale. Make-up. Použijem Stay Matte But Not Flat v odtieni Porcelain, teda najsvetlejší pre mňa. Samozrejme, nezabúdajme nikdy na krk. Teraz ideme na kontúrovanie a budem kontúrovať najprv s touto krémovou paletkou. Pod oči nanesiem najskôr tento do ružová odtieň. Tá ružová mi pekne prekryje tie moje kruhy pod očami. Na vykontúrovanie tváre použijem túto najtmavšiu časť. Pekne aj nožtek. A na rozjasnenie použijem tento HD Concealer v najsvetlejšom odtieni. No teraz som krásna. Z tejto paletky teda použijem bronzér a rozjasňovač. Možno sa vám to zdá byť moc, ale není to moc. Lícenka v odtieni Flamingo, ktorá je krásna, taká neonovo-ružová. Ako predposledný produkt na tvár používam vždy púder. S ním dokážem aj trošku zamaskovať, ak som to náhodou trošku prehnala s lícenkou alebo s bronzérom, tak sa to dá trošičku tak opraviť. Teraz ideme na highlight. Tento highlighter má také odlesky do ružova, takže je úplne skvelý podľa mňa k mojej pleti. A je nádherný na tej pleti. Takže samozrejme klasika, lícne kosti. Ja si to nanášam aj trošku na nožtek, hlavne na tú špičku. Trošku nad hornú peru. Trošku brada. Čalo. That's all. Pleť už máme hotovú, takže sa presúvame teraz na obočie a na jednu stranu použijem tento eyebrow gel a na druhú stranu obočia použijem lepidlo. Ó môj bože, prvýkrát si lepím obočie. OK, necháme to zaschnúť a možno dáme ešte druhú vrstvu. A presúvame sa teda k nášmu prvému obočiu. Teraz už tú obočku vykreslujem, ale stále nie úplne od začiatku. Tu
Tu na začiatku budem s tým štecom manipulovať jemnejšie, pretože chceme vytvoriť taký ten ombra efekt. Čiže musí to tam byť trošku svetlejšie a nie také silné. Pri tomto produkte už nepotrebujem ani fixátor, pretože to pekne udrží to obočie na mieste. Druhé obočie nám už celkom zaschýna, ale ešte asi použijem druhú vrstvu. Celkom to funguje. Opäť použijem túto paletku a najprv použijem tento svetlejší tieň na taký blending od záhybu oka. Zabudla som na jednu vec a to je páska. Na schvál som odlopila väčší kus pásky, pretože mi to ide až sem pod oko a ten čierny tieň mi tak nepopadá na to viečko a bude sa mi ľahšie odstraňovať. Ešte trošku použijem tento bordový odtieň, s ktorým to ešte trošku stmavím. Teraz používam čierny tieň matný. Ten nanesiem najprv na to pohyblivé viečko a pak to budem vlastne blendovať do stratená. Teraz to ideme teda blendovať, aby nám to pekne zapadlo s tými ostatnými tieňmi. Pod obočie ešte použijem biely tieň, ktorý obsahuje v sebe také sparkles. Jednak mi ešte zvýrazní lepšie to obočie a na druhú stranu ešte aj prepojí lepšie tie tiene. Kým mám na oko ešte stále pásku, spravím si linku a zvolila som teda tekutú linku. A táto linka je inak asi najlepšia, ako som mala. Je to Vinyl Liquid Liner, obič tekutá linka od NYXu a je proste skvelá. Na dolnú linku budem postupovať takisto, takže najprv použijem ten svetlejší odtieň. Teraz opäť čierny tieň. Dovnútra oka použijem ešte čiernu ceruzku. Teraz ideme na tú zábavnejšiu časť a to, že ideme používať áno, rúže. Tekuté rúže na oko. Tým tmavším rúžom teraz teda vykresľujem ten záhyb oka. Už mám tú linku predĺženú o kilometr. Snažím sa vytvoriť ten efekt, ako by tá fialová farba išla popod a proste sa tak prevliekla cez tú linku. Neviem vysvetľovať, ale dúfam, že ma chápete. Teraz ideme nanášať ten svetlejší odtieň. Wow, tak toto teda nie. Táto gelová linka, z tohoto vytvorím všetko. Ešte myhalnice a budeme mať toto oko hotové, len... Ups. Ideme vyskúšať tieto myhalnice na toto líčenie. Kým mi to lepidlo ešte stále schne, tak si prejdem v jemnej vrstve myhalnice maskarou. Tým pádom sa mi aj lepšie ako keby tak prilepia k tým umelým myhalniciam a vyzerá to o to lepšie a prirodzenejšie.
Prvá vec, čo použijem na toto oko, je báza a je to biela báza, takže tie tiene budú viac pigmentovanejšie. No a teraz sa ideme hrať s farbičkami. Toto je čisto o fantázii, o hravosti, takže idem sa proste hrať s farbami. Teraz prichádzajú na rad Liquid Suede. Budem potrebovať takýto fun brush. Začnem týmto oranžovým rúžom. Teraz to iba takto ťupkám a vytvára to taký ako keby flakatý efekt. Ďalšiu krásnu farbu použijem takúto síto modrú. Ten istý postup so štecom a tada! Ďalšia farba. Opäť tá fialová, čo sme používali pri tejto linke. A ešte tu mám jednu farbu. Takúto svetlo modrošedivú. Môžem robiť iba takéto ťupkanie, alebo môžem aj spraviť také čmuhy s tým štecom. A posledný odtieň, takýto úplne tmavý. Nie je to čierna, je to skoro čierna, veľmi tmavá fialová farba. Teraz sa začnem hrať s bielou farbou. Najskôr použijem takisto túto ceruzku v odtieni Milk dovnútra oka. Na toto oko zrejme nebudem dávať myhalnice, ani si ich farbiť, ale skôr sa snažím ich teda natrieť touto ceruzkou na bielo. Keď sme pri bielej farbe, idem opäť použiť túto gelovú bielu linku a môj pomocník teraz bude aj táto obyčajná húbka na riad, ktorú trošku rozstriháme. Túto gelovú linku teraz nanesiem s malým štecom na tú hubičku. Tá húbka mi vytvorila taký zaujímavý efekt v tom a ešte použijem túto bielu linku v ceruzke a s ňou budem iba ďubkovať. A tento istý postup si zopakujem teda na krku. V tomto tutoriáli už bolo tých rúžov až, ja viem, ale ešte predsa len jeden použijem. Tento odtieň je jednoducho nádherný, áno, ale ešte použijeme aj túto Duo Ombre ceruzku.